Predstav si svet, kde každý dých, každá myšlienka a každý úder srdca rezonuje s harmóniou vesmíru. Svet, kde sa starodávne múdrosti prelínajú s najmodernejšími vedeckými objavmi a kde kvantová fyzika a spiritualita nie sú oddelené svety, ale dve strany tej istej mince, ktorá odhaľuje tajomstvá našej existencie. Nie je to vzdialená fantázia. Je to skutočnosť, do ktorej sa práve teraz prebudza ľudstvo. Dnes sa spolu vydáme na cestu, ktorá spája poznatky vedy, duchovné učenia a osobné skúsenosti miliónov ľudí po celom svete, ktorí cítia, že prechádzame epochálnou zmenou. Kedysi sa zdalo, že veda a spiritualita stoja proti sebe. No čím viac skúmame kvantový svet, tým viac sa ukazuje, že hovoríme o tom istom, len iným jazykom. Kvantová prepletenosť hovorí o tom, že častice zostávajú navždy spojené bez ohľadu na vzdialenosť. Keď sa jedna zmení, okamžite reaguje aj druhá. Nie je to fascinujúce? Je to takmer totožné s duchovným učením o jednote všetkého so všetkým. Že to, čo urobíme jednému, sa dotkne celku. Morfogenetické polia, pojem, ktorý zaviedol biológ Rupert Sheldrake, hovoria o tom, že existujú energetické polia, ktoré uchovávajú informácie a skúsenosti všetkých bytostí. A práve tieto polia vysvetľujú, prečo nové myšlienky, objavy či duchovné prebudenia prichádzajú na viacerých miestach naraz. A čo frekvencia Zeme? Od roku 2024 sa mnohí vedci a citliví ľudia zhodujú, že rezonancia Schumannovej frekvencie, prirodzený puls Zeme, sa zrýchľuje a mení. Je to dôvod, prečo cítime viac nepokoja, ale zároveň aj viac možností pre duchovný rast. Nie sme iba fyzické telá, sme mikrosvety, hologramy vesmíru. Každá myšlienka, každá emócia je vlna energie, ktorá vibruje a prenáša informáciu. Neuroplasticita ukazuje, že mozog sa mení podľa toho, na čo myslíme. Opakované myšlienky vytvárajú nové neurónové spojenia. To znamená, že každý deň môžeme vedome tvoriť svoju realitu. Nielen vonkajšiu, ale aj vnútornú. Kvantová fyzika učí, že pozorovateľ mení pozorované. A čo je naše vedomie, ak nie je najdôležitejší pozorovateľ? Keď vnútorne očakávame strach, chaos alebo neúspech, ladíme sa na realitu, kde to všetko existuje. Keď sa však naladíme na radosť, dôveru a lásku, otvárame sa realite, kde tieto kvality prirodzene prúdia. V uponáhľanom svete hľadáme pokoj. Spiritualita nás učí, že pokoj nie je vonku, ale vnútri. V priestore medzi myšlienkami. Okamihu, keď sa zastavíme. Meditácia a všímavosť sú prístupové brány do kvantového poľa. Keď sa ponoríme do ticha, naladíme svoj mozog na alfa a teta vlny. V tomto stave sa otvárajú samoliečebné mechanizmy tela. Štúdie ukazujú, že meditácia dokáže znížiť stresové hormóny, posilniť imunitu a zlepšiť náladu. Ale to najdôležitejšie je, že vracia nás do rezonancie s našou pravou podstatou. Energetické uzdravovanie, reiki či prax dýchovej práce využívajú túto istú pravdu, že energia nasleduje pozornosť
a že naše vnútorné naladenie dokáže spustiť procesy, ktoré vedú k uzdraveniu. Nie sme izolované bytosti. Sme vlákna v kozmickej tapisérii, prepojené s ostatnými ľuďmi, so Zemou a aj s hviezdami. Kvantová fyzika ukazuje, že všetko vo vesmíre je informácia a energia. A duchovné tradície po tisícročia učili to isté, že sme súčasťou jednoty. Keď sa otvoríme tejto pravde, prestávame sa cítiť osamelo. Uvedomíme si, že každý čin, každá myšlienka má dosah. Synchronicity, tie zvláštne náhody, ktoré nás vedú správnym smerom, sú dôkazom, že vesmír s nami komunikuje. Nie je to náhoda, keď stretneš správneho človeka v správnom čase, alebo keď čísla na hodinkách ukazujú 11:11. To je jazyk morfogenetického poľa, ktoré ti ukazuje, že si na správnej ceste. Takéto zistenia nám otvárajú nový pohľad na existenciu. Učia nás, že naše možnosti sú nekonečné, pretože realita je tvárna. Že sme hlboko prepojení s vesmírom, ktorý nás vedie a podporuje. A že potenciál pre uzdravenie a rast je neobmedzený, ak sa ladíme na vibráciu lásky a dôvery. Nie je to len teória, je to pozvanie k praxi. K tomu, aby sme každý deň vedome tvorili svoje vnútro a tým aj vonkajší svet. Nech tieto slová v tebe zanechajú iskru a nech sa táto iskra premení na plameň poznania. Že si tvorcom, liečiteľom a spolutvorcom novej zeme.